Po vzore európskych miest má aj hlavné mesto po novom priamo na Bratislavskom hrade Vianočnú dedinku. Vznikla na podnet predsedu Národnej rady Andreja Danka a jeho súčasťou aj živý Betlém. Keď ste už sem prišli, poďte sa potešiť našim jezuliam. Treba ísť cestou spájania, prekonávania rozdielov, treba ísť cestou lásky. Myslím si, že takýmto spôsobom sa dokážu ľudia, ktorí aj tu boli prítomní, dať bližšie k sebe. Advent je aj o tom, aby sme si našli pokoj v duši a viete čo, politici to najviac potrebujú. Vianočnú dedinku otvorili na Bratislavskom hrade na začiatok adventu, nadväzuje na tradíciu vianočných trhov v historickom centre Bratislavy. Jej súčasťou je kultúrny program. Atraktívna je bez pochyby aj svetelná show vrátane laserovej projekcie na steny hradu. Ja si viem predstaviť, a bol tu aj pán primátor, že v ďalších rokoch by sme teda nielen ožili hrad, ale aj tú cestu dole tými zámockými alebo tá hradnými schodmi, a že by sme prepojili to komerčno v tom meste, to Hviezdoslavové námestie, to radničné, a vlastne, že by sme vlastne tú Bratislavu tak vianočne vyzdobili, a bola by to taká cesta, ktorá bola, myslím, že veľmi pútavá nielen pre domácich, ale aj zahraničných turistov. Vnímam to aj symbolicky s tým, že ten hrad tak svieti nielen nad Bratislavou, ale je vlastne aj symbolom Slovenska, a v tomto zmysle to vnímame ako posilnenie významu Bratislavy ako hlavného mesta. Aj oživenie tradícií ľudových patrí vianočným sviatkom, tak ja sa domnievam, že si sem ľudia nájdu cestu určite veľmi radi. Program adventu na hrade bude každý deň až do 18. decembra. Na západnej terase zrekonštruovaného hradu je 12 vianočných stánkov. Návštevníci tam nájdu aj tradičnú medovinu, varené vínko či kapustnicu. Hrad patrí celému Slovensku a takéto akcie len pomáhajú tomu, aby ľudia si mohli tie naše najväčšie kultúrne pamiatky lepšie obliadnúť pri zvláštnych príležitostiach a celú túto veci aj o mnoho viacej vážiť. Kancelária Národnej rady prenajala priestory na vianočné trhy za vyše 16 000 eur. Výnos prenajmu pošle do štátnej pokladnice. Návštevníci trhov, ktorým sa nebude chcieť ísť pešo alebo MHD, budú môcť parkovať v okolí Bratislavského hradu. Do garáži na hrade sa ešte nedostanú. Nie sú sprístupnené pre verejnosť dôvodu stále prebiehajúcich podujatí slovenského predsedníctva v Rade Európskej únie. Pre TV Vega, William Šuška.